Už po 3 roky si matičiari pravidelne v tomto období pripomínajú prvého slovenského inšpektora, ktorý je práve pochovaný na miestnom cintoríne v Žarnovici. Tak pravidelne o tomto čase 25. novembra sa tu stretávame, aby sme si uctili pamiatku prvého slovenského školského inšpektora Karola Bieleka, ktorý pôsobil v našom regióne. Tento raz to bolo už 70. výročie od jeho úmrtia. Karol Bielek sa narodil v roku 1857 neďaleko Žiliny, no 55 rokov pôsobil v tomto regióne. V stredu nad jeho hrobom pri pietnej spomienke sa v úzkom kruhu zišli členky miestnej organizácie Matice Slovenskej, ako aj niekoľko prváčikov zo základnej školy na ulici Fraňa Kráľa. Po básni, ktorú zarecitovala Janka Brigantová, tajomník miestnej organizácie Matice Slovenskej, inžinier Piecka, pripomenul život tohto národovca, učiteľa, publicistu, prekladateľa a v neposlednom rade škôl dozorcu, ako sa voľakedy hovorilo školským inšpektorom. Tajomník sa ale dotkol aj niekoľkých námietok a protestov na adresu Karola Bieleka ako prvého školského inšpektora, ktoré sa vynorili v minulom roku od občanov, ale aj cez poľných. Tak ako miestny odbor Matice Slovenskej máme záujem, aby sme zistili všetky detaily a skutočnosti, niektoré veci sa už podarilo zistiť. Je zrejme, že v tom období, keď bol Karol Bielek slovenským inšpektorom, bolo zrejme viacej inšpektorov, ale boli podľa rozdelení, podľa jednotlivých regiónov, takže pre nás jednoznačne je prvý slovenský školský inšpektor a keď boli aj ďalší, tak možno, že ich bolo viacej, ktorí boli súčasne vymenovaní. Teraz sme v tom štádiu, že po viac ako zhruba ročnom pátraní sme sa dostali už na asi to najsprávnejšie, na štátnu školskú inšpekciu cez ministerstvo školstva, ktoré nám prislúbilo dať konečnú odpoveď, takže tam sa dozvieme tento výsledok. No ale nie je tento výsledok akýkoľvek, tak pre nás je tým človekom, ktorého by sme si mali úctiť. Keďže budúci rok sa bude konať pietná spomienka už pri príležitosti okrúhleho 80. výročia od úmrtia Karola Bieleka, matičiari sa rozhodli skultúrniť miesto jeho posledného odpočinku a v prvom rade zaplatiť dlh za toto hrobové miesto, pretože hrozí jeho zánik. V neposlednom rade chcú v spolupráci s mestom nechať opraviť jeho hrob, ktorý je už v dezolátnom stave. Predbežná kalkulácia sa však vyšplhala na niekoľko tisíc eur.